štvrtá. A no ako som hovoril tom pred momom, že si musíte zapamätať tento, hej, vršok, všetko, spodok, zádok, všetko, hej, boky, všetko, hej. A potom si ten ďalší zapamätajte. Taká je tu krásna trávička. A už je tu. Vidíte? Vidíte, všetko zapamätajte na tomto. Vidíte, tento má tam vrch úplne špicatý, vidíte? Tu špicatý. Vidíte, počujete ten silný zvuk, čo má? Tu má sa ani počuť veľmi dobre nebude, lebo vidíte, aký je silný. Vidíte, tam je hneď ďalšie, vidíte? To je môj brat. A vidíte, on je už pomaly plný, vidíte, ako bude. Vidíte, ako vám to bliká? Keď im to bliká, tak už sú plní. Ale oni musia ísť ďalej. Vidíte, tu máte, vidíte, toho zabatajte ešte zadok. A vidíte, tu už je môj brat. My sa ticho buď. Ja on kde sem. Vidíte, tu je môj brat. Vidíte, na traktore ide. To je Holland. To je Mega 33. Takýto vidíte. A uvidíte, ako budú nasypať. Viem, že na spaločke. By ste videli, ako si bude sypať. Nie, Viktor. No. Sem idem takto. Ja o chvíľu už spadnem ja pri takých tónych, aby ste mali vy dobre zábery. Ten zadu, vidíte, ten nemý chlapec, tu. Vidíte, on už bude sypať o chvíľu. Vidíte, už otvára. Tak to vidíte, už ide. Vidíte, už ide sypať, vidíte? A